Bratia a sestry, táto svätá noc, ktorú teraz slávime, inšpirovala mnohých básnikov, mnohých poetov, aby si tu vyliali svoje srdce. Nie v nejakých sentimentálnych výlevoch, ale aby ako si odhalili tú podstatu tejto svätej chvíle. Jeden z nich bol aj svätý Alfons Liguri, ale aj ďalší písali v tom zmysle, že ten, kto je pánom celého vesmíru, všetkého prichádza na tento svet, do tej biednej, chladnej maštaly. A svätý Alfons tam povedal takú veľmi peknú myšlienku v tejto svojej básni, aká veľká musela byť tvoja láska, Pane, že si prišiel medzi nás do takýchto pomerov. Bratia a sestry, máme pred sebou túto svätú noc, máme pred sebou betlehemské udalosti a na jednej strane vidíme nežnosť malého dieťaťa, ale na druhej strane vidíme chlad ľudských srdc. A práve nad tým sa budeme zamýšľať, ten vzťah medzi chladným ľudským srdcom a tou nežnosťou toho malého dieťaťa, ktoré prichádza na svet. My už skôr sme naplnení tou nežnosťou, ale pozrime sa na ten chlad. Ten chlad bol v tom, že to dieťa sa vlastne nemalo kde narodiť. Betlehem bol preplnený ľuďmi a tí neposkytli Márii priestor, aby mohla v tichu porodiť svoje dieťa. Nikto ju nikde nevyháňal, ale tam nebolo miesta. Nebolo tam miesta pre Jozefa a Máriu a nebolo tam miesta vlastne ani pre Boha. A toto je ten chlad, ktorý vládol svetom. A toto je ten chlad, s ktorým sa stretáme aj teraz. Že nie je miesta pre Boha, nie je miesta ani pre ľudí. Toto nie je nariekanie nad situáciou, v ktorej žijeme, ale je si uvedomenie toho, že tá situácia je taká, ako bola pred 2000 rokmi v Betleheme, že sa vytráca miesto pre Boha a tým sa vytráca aj miesto pre ľudí. Keď Boh slúži na to, aby splnil nejakú túžbu, nejakú prosbu, keď tu nie je duch modlitby, stretania sa s osobným Bohom, ale len nejaká prosba, ako v rozprávke o džinovi, aby splnil nejaké aktuálne, rýchle, náhle želanie. Keď tu sa Boh vytláča v zmysle ľudí, postupuje sekularizmus, keď sa rozprávajú niektoré ide z Ježišovho učenia len kvôli tomu, aby sa dosiahla nejaká lotorovina a nejaká neprávosť. To zaváňa veľmi prudkým chladom. Ten chlad je v srdci človeka, keď myslí len na seba, keď nemyslí na to, čo moje konanie, čo moje získavanie prostriedkov prinesie tejto spoločnosti, prinesie mojej rodine, prinesie druhým. A tak človek chce si čo najviac užiť, čo najviac dosiahnuť, ale nie dobrá, len svojho prospechu a tým sa dostáva do takej začarovanej špirály. A ten chlad sa šíri ďalej a ďalej, prináša neznášanlivosť, nenávisť, prináša vojnu, prináša to, že obeť sa nazýva agresorom, prináša to, že nie je tu súcit s druhým človekom, prináša to, že sa vytráca láska medzi najbližšími, medzi ľuďmi, ktorí sa práve touto láskou majú podporovať, lebo nie je tu miesto pre Boha ani pre človeka. Bratia a sestry, tú idylu tejto svätej noci sme mali možnosť zažiť pred 2 rokmi.
Tá idyla nie je v ružolujúcich anielikoch, ktorí sa usmievajú a tešia a Panna Mária sa skláňa so svätým Jozefom nad maličkým dieťaťom. A sú to také nádherné a krásne vyobrazenia. Ale pred 2 rokmi, keď sme si pripomínali 800 rokov odtedy, ako bol zhotovený prvý Betlehem, prvý živý Betlehem, a chceli sme to tak pekne osláviť s prievodom od Sirotára až do Lesoparku, a tam sme sa tešili, že sa nám podarilo zohnať zvieratka, ktoré tam boli, aby to vyzeralo ako v Betleheme. Pán biskup sa nechal pozvať, že on bude sláviť túto svätú omšu, lebo je veľmi významná. Tešili sme sa na tú krásnu idylku, ktorú si takto v noci v lese spravíme a prežijeme ju. Ale mnohí sa pamätáte, ktorí ste sa na tom zúčastnili, ako to dopadlo. Mali sprievod, kde sa čakalo niekoľko stovák ľudí, ale išlo ich len 30, lebo pršalo, lialo. A keď sme tam prišli, sme mysleli, že to skončí a že teda už pekne to oslávime, ale neustále pršalo celú svätú omšu. A ľudia spočiatku vyzerali rozpačito, neprišlo ich toľko, koľký mali záujem prísť, ale potom si to užili. Spievali s nadšením koledy a boli si vedomí toho, že také pomery boli aj v tom Betleheme, chladná maštal. Nebolo tam miesta, kde by Panna Mária slušne rodila zrejme na zemi, dieťatko zavinula a uložila ho do jasiel a na to dieťatko dýchali domáce zvieratá. Nebola tam žiadna dôstojnosť, ale bola tam chudoba, o ktorej sme pri vstupe na svätú omšu spievali. Tejto chudobe prišiel Boží syn na svet. A tu pri tom ľudskom chlade prechádzame do tej Božej nežnosti. Tam v Betleheme stačilo, že niekto, keď aj nepozval dnu a nenechal dom k dispozícii, ale pootvoril tie dvierka a svätá rodina mohla vojsť. Mohla vojsť, aj keď nie do slušného príbytku, tak aspoň do maštále, ale Boží syn prišiel na tento svet. Ono stačí malinko, ako Pán Ježiš hovorí, stačí viera taká malinká, ako horčičné zrniečko. A Boh môže konať. Boh môže prísť. A tu je si treba uvedomiť to, čo hovoril aj Pán Ježiš. Moje bremeno je ľahké a moja ťarcha je príjemná. To ľahké bremeno mnohí prekladajú ako nežné. Teda je to niečo veľmi také citovo blízke človeku do tej zaangažovanosti, že Boh sa angažuje a hovorí o sebe, že prináša tú nežnosť. Tú nežnosť vidíme aj u nášho brata Mateja, ktorý to jezuliatko zabalil do pravých originál plienok staršie mamy, čo ste deti zabalovali a neboli pampersky, presne do takých, aby malému tu na svätej omši nebola zima. Ale tá nežnosť Božia je veľmi dôležitá, aby sme si ju uvedomili. Vidíme ju cez tváre malých detí, ktoré sa tešia pri Betleheme a vidia všetky tie figurky a všetko to vlastne smeruje k tomu maličkému Ježiškovi. Radi by sme tiež takúto nežnosť v srdci zažili, ale predsa už sme mnohí zrelí a túto nežnosť nedokážeme nejakým spôsobom dať najavo. Ale tá nežnosť, ktorá sa spomína vzhľadom na Ježiša, nie je nejaký sentiment, lebo sentiment to je egoistické, to ja sa zaoberám sebou a aké emócie to vo mne vzbudzuje. Tá nežnosť je niečo viac. Veľmi pekne o nej hovorí svätá Terezia z Lizie. Ona hovorí, že bola veľmi sentimentálna a neznesiteľná pre svoje okolie. Ale na jedny Vianoce sa stal taký zázrak pre ňu, že ju prenikla nežnosť tomu malému dieťaťu. A ona nabrhala chuť a odvahu žiť ten život naplno. Ísť do toho života naplno a byť tou misionárkou, tým mučeníkom, tým ohlasovateľom evanjelia. Mala byť všetkým, čo prináša nejaké dobro do tohto sveta.
A o tej nežnosti hovoril aj nebohý svätý otec František, ktorý spomínal vzhľadom na Vianoce: nebojme sa byť nežný. Neha tá vedie človeka k tomu, že Boha berie naplno. Naplno berie jeho záujem, jeho lásku, príjma ho do svojho srdca a má tú odvahu žiť to Božie myslenie naplno. O nehe hovoria tiež aj mnohí svätci, ktorí práve na Vianoce prežili tie nežné chvíle. Tie nežné chvíle, keď človek vošiel do katedrály Notre Dame a bol vlastne človekom, ktorý nemá v sebe plnú vieru, ale počuje spev Adeste Fideles, už poďme, vykročme a uvedomí si, že to malé Božie dieťa je skutočne Boh. Boh, ktorý sa stal jedným z nás, stal sa človekom, aby prišiel, aby otvoril tie naše srdcia, aby ich z toho chladu priviedol práve do nežnosti a do dobra. Bratia a sestry, je to veľmi dôležitý moment tejto svätej noci. Svätý otec František, myslím teraz na nášho svätca, ktorý je zakladateľ nášho rádu, keď, ako Tomáš Telana píše, usporiadal ten prvý Betlehem, tak tie jasle boli prázdne. Ale jeden človek mal také videnie, on spomína, že počas tej svätej omše, kde boli okrem malého Ježiška všetci protagonisti tej dnešnej udalosti, v tých prázdnych jasliach uvidel dieťa Ježiša, ktoré sa vôbec nehýbalo. A v tej vízii, v tom videní videl, ako prišiel svätý František a to dieťa budil ho a nakoniec sa zobudilo. A ten človek si uvedomil, veď ten Ježiš v nás veriacich zaspal. Zaspal a prišiel svätý František, ktorý ho budí, aby sa zobudil, aby sme ho prijali, aby sme si ho uvedomili a aby bol s nami. Bratia a sestry, nechajme sa uniesť tou nežnosťou. Nie sentimentom, ale nežnosťou, ktorá možno viedla aj nášho spolubrata, že toho Ježiška tak krásne do tých plienok zavinul, aby sme tú Božiu lásku, ktorá prišla v tomto dieťati, vnímali. Aby sme ju vnímali a aby sme tú surovosť a ten chlad, ktorý je okolo nás, aby sme ho premohli. My kňazi sme mali nádherný zážitok teraz pred sviatkami. Veľmi citlivo to sledujeme, nie kvôli štatistike, ale koľkí ľudia prichádzajú k sviatosti pokánia. A oproti minulému roku ich bolo o mnoho viac. A to nie je len niečo subjektívne, čo sme tu, bratia, zažili v sirotári, ale sme mali tie spoločnosť spovedi a všade sme po tej svätej spovedi, keď sme mali večeru alebo obed, tak sme práve toto spomínali, koľko ľudí všade prišlo a tú sviatosť pokánia prijalo. Tam vidieť, že ľuďom ten chlad, tá neúprimnosť toho chladu, tá zloba toho odcudzenia sa Bohu a ľuďom už začína prekážať. Hľadajú niečo viac, niečo lepšie a preto príjmajú tú ponuku od toho nežného dieťaťa. Príď a to tvoje bremeno bude o mnoho ľahšie. Nechávajme sa osloviť tieto sviatky práve týmto pozvaním nášho Pána, tou jeho nežnosťou, ktorej prišiel medzi nás a ku ktorej nás pozýva. Amen.